Vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení prítomní, vítam vás na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Klenovec. Konštatujem, že dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva je uznášania schopné, nakoľko z 9 poslancov je prítomných 5. Schválenie zverejneného návrhu programu zasadnutia. Predkladám na schválenie návrh programu dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva, tak ako ste ho obdržali. Program dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva znie: otvorenie zasadnutia, schválenie zverejneného návrhu programu zasadnutia, voľba návrhovej komisie, určenie overovateľov zápisnice, kontrola plnenia prijatých uznesení, správa o činnosti obecného úradu od posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva, interpelácia poslancov, prerokovanie zámeru prenajmu priestorov lekárne, príprava komunálnych volieb konaných dňa 24.10.2026, prerokovanie žiadosti občanov a organizácií, rôzne, diskusia, kontrola schválených uznesení, záver. Má niekto nejaké pripomienky k tomuto programu? Ak nie, tak dávam hlasovať. Kto je za schválenie programu dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva, tak ako som ho prečítala? Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva sa bude riadiť schváleným programom. Voľba návrhovej komisie. V zmysle rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva navrhujem do návrhovej komisie zvoliť nasledovných poslancov: inžiniera Radoslava Angera, inžinierku Štefániu Dovalovú a inžiniera Pavla Struhára, PhD. Má niekto iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že návrhová komisia bola schválená v zložení, ako som predniesla návrh. Určenie overovateľov zápisnice. Za overovateľov zápisnice určujem Milana Čajka a doktorku Blaženú Hruškovú. Dávam hlasovať, kto berie na vedomie, že určení poslanci budú overovateľmi zápisnice. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, bolo vzaté na vedomie, že overovateľmi zápisnice budú Milan Čajko a doktorka Blažená Hrušková. Kontrola uznesení prijatých na minulom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Dávam slovo pani hlavnej kontrolórke inžinierke Škorňovej. Podľa zákona o obecnom zriadení predkladám obecnému zastupiteľstvu kontrolu plnenia uznesení, ktoré boli prijaté na zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Klenovec konaného dňa 15.6., ako aj kontrolu plnenia uznesení z predchádzajúcich zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré boli buď vykonania predchádzajúcich kontrol plnení. Čo sa týka vyhodnotenia uznesení prijatých na poslednom zastupiteľstve, bol schválený program, návrhová komisia boli určení overovatelia zápisnice, tieto uznesenia boli splnené, rovnako bola zobratá na vedomie kontrola plnenia uznesení. Zároveň som predložila správu o činnosti obecného, Čiže uznesenie 417, opravujem, z roku 2026 bola predložená správa o činnosti obecného úradu od posledného zasadnutia. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie toto uznesenie. Uznesenie 418 roku 2026 obecné zastupiteľstvo prijalo všeobecne záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2026 o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vod a o zneškodňovaní obsahu žump na území obce Klenovec. Uznesenie je splnené, všeobecne záväzné nariadenie bolo zverejnené na webovom sídle obce. Zároveň bola predložená správa o vykonaných kontrolách, podaná hlavnou kontrolórkou. Obecné zastupiteľstvo tieto správy zobralo na vedomie uznesením 419 roku 26. Uznesenie 420 z roku 2026 týkalo sa nájomnej zmluvy číslo 1 z roku 2026 so spoločnosťou SS Band SRO v zastúpení pani doktorka Sonia Kocúrová na prevádzkovanie stomatologickej ambulancie. Toto uznesenie je v plnení, v podstate vyplynulo pre schválenie tejto nájomnej zmluvy z mojej poslednej kontroly. Obec zaslala nájomnú zmluvu na podpis konateľke pani Sonie Kocúrovej, ktorá však písomne oznámila zmenu vo svojich údajoch. Táto zmena však stále nie je zapísaná v obchodnom registri. Ja som odporúčila v rámci tejto kontroly
že je písomná informácia, či je potrebné vykonať zmenu v obchodnom registri čím skôr a čím skôr nájomnú zmluvu podpísať. Nemali by sme teda v jej úradných dokumentoch meniť tieto údaje svojvoľne. Ona sa vydala, no takže keď som toto písala, ešte nemám urobenú zmenu. A vlastne, neviem, Majo, boli ste na dovolenke, tak dúfam, že som to dobre takto napísala, tie informácie, ktoré som od vás mala. Zatiaľ sa nám to proste nepohlo, pani doktorka musí vykonať zmenu v obchodnom registri. No. Tak čo som si myslela, že sa pohne, tak sa nepohlo. Ideme ďalej, uznesenie 421 z roku 2026. Obecné zastupiteľstvo schválilo predaj pozemkov pani Miroslave Mináčovej, bol to prípad hodne osobitného zreteľa. Tento predaj bol schválený 3/5 väčšinou všetkých poslancov. Uznesenie som vyhodnotila ako v plnení. Uznesenie o predaji bolo schválené 3/5 väčšinou, kúpna zmluva je podpísaná a zverejnená, kúpna zmluva je zaplatená a tento prípad bol podaný na katastrálny úrad. Takže ešte je to vlastne na katastri prepísané, ak mám takto informáciu správnu. Uznesenie 422 z roku 2026 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie žiadosť pani Bradňanovej o odkúpenie pozemku pred rodinným domom. Ďalší postup závisí od žiadateľky, nakoľko dostala obecné zastupiteľstvo odporúčilo zameranie pozemku a podanie žiadosti o odkúpenie. Ďalšia žiadosť zobratá na vedomie uznesenie 423 z roku 2026. Žiadosť zo SSV Klenovec o vyhradenie parkovacích miest. Informácia bola vzatá na vedomie. Následne uznesenie 424 z roku 2026 obecné zastupiteľstvo obce Klenovec zrušilo uznesenia 405 z roku 2026, 406, 407 a 408. Jednalo sa o neschválené žiadosti spoločnosti GOSU SRO z 21. zasadnutia. Vlastne to bola tá súkromná základná umelecká škola. Čiže tým, že sme im neschválili tie elokované pracoviská a teda s tým neschválili, oni zareagovali, zúčastnili sa minulého zasadnutia. No, takže toto sú tie uznesenia, ktoré boli zrušené a následne obecné zastupiteľstvo prehodnotilo svoje rozhodnutie a uznesenie 425, 426 až 427 schválilo zaradenie tých alokovaných pracovísk do siete školských zariadení. Uznesenia sú splnené, výpisy uznesení boli odovzdané žiadateľovi za účelom ich predloženia na ministerstvo školstva a ďalšieho postupu. Uznesenie 429 z roku 2026 obecné zastupiteľstvo schválilo zapojenie obce Klenovec ako partnera do projektu Geografický informačný systém mesta Tisovec a obce Klenovec, spolufinancovanie 8% do výšky 9374 eur. Uznesenie k dňu 17.7. bolo v plnení, zmluva s mestom Tisovec podpísaná a zaslaná mestu Tisovec. K dňu 17.7.2026 ešte nebola zverejnená, preto sme to nechali otvorené. V tomto projekte je žiadateľom mesto Tisovec a obec Klenovec je partnerom. Realizácia by mala byť začatá v septembri 2026. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec na svojom zasadnutí dňa 15.6. schválilo aj rozpočtové opatrenie číslo 3 z roku 2026, v rámci ktorého zapojilo prostriedky v sume 9374 eur, čo je 8% samofinancovanie zo sumy oprávnených výdavkov. Iba preto som to zatiaľ nechala otvorené, nakoľko pani starostka si podpísala, že kúpnu zmluvu, teda zmluvu s mestom Tisovec, ale v podstate tam na druhej strane ešte nie, asi, alebo možno je podpísaná, ale nie ešte zverejnená, to znamená, že nie je platná zatiaľ. Uznesenie 430 z roku 2026 obecné zastupiteľstvo schválilo rozpočtové opatrenie číslo 3 z roku 2026. Týkalo sa vlastne presunu rozpočtových prostriedkov a aj prekročenie pri zaradenie rezervného fondu do rozpočtu. Uznesenie bolo splnené, rozpočtové opatrenie číslo 3 bolo vložené do systému štátneho výkazníctva RISA. Uznesenia 431, 432 až 438. To
Tu sa jednalo o udelenie ceny starostky obce občanom, alebo teda ľuďom, ktorí boli ocenení na Montovke. Uznesenia boli splnené a tie ocenenia boli udelené. Uznesenie 439 z roku 2026, voľba do Rady základnej školy s materskou školou. Toto uznesenie som tiež vyhodnotila ako v plnení. Poslanci zvolení do Rady školy. Výpis uznesenia bol v základnej škole doručený, ale odporúčam ešte kontaktovať vedenie školy, pretože na stránke školy ešte nie je vykonaná zmena. Ono to závisí aj od dátumu, odkedy nastupuje tá nová rada školy, ale vlastne ešte Kalkustrova, aby ste figurovali, už teraz nie ste, čak v tej rady školy. No, takže K tomu ešte asi preto nemajú, lebo ešte nebolo ustanovujúce, to bude posledný augustový týždeň. No, čiže ešte toto mi tam chýbalo. Vlastne to je tak, že do 1. septembra sa to musí všetko, aby to bolo zodpovedalo tak, ako to podľa zákona má byť. No ja som to len takto overovala a proste toto mi vyskočilo, tak som to zatiaľ nechala v plnení. 398 z roku 2026 to bolo plán kontrolnej činnosti, hlavnej kontrolórky od apríla do septembra 2026 v plnení. No a čo sa týka uznesenie 363 z roku 2025, to je tá smernica o cestovných náhradách, čiže tá je vypracovaná, myslím, že už je aj podpísaná, aj sme urobili oboznámenie zamestnancov, čiže smernica je platná. Ešte nebola sa zverejnená, čo? Nie, Lebo ja som to pozerala a nebola medzi smernicami, som si to chcela pozrieť. Nie, to bolo tak tretie, by pani Parabeková preposlala smernicu na zverejnú stránku, takže už teraz momentálne je aj na stránke. Lebo sme to už vlastne minulé robili, že sme urobili aj zoznam zamestnancov, aby boli poučení. No. Dala som tu taký návrh na zlepšenie. Pri výkone kontroly plnenia uznesenia obecného zastupiteľstva som si opakovane všimla, že do bodu rôzne sú zaraďované aj rozhodnutia, ktoré svojím významom, rozsahom alebo právnym základom presahujú charakter tohto bodu a bolo by vhodné zaraďovať tieto, ja som to nazvala, témy ako samostatné body rokovania. Jednak sú to rozpočtové opatrenia, výkon výhradnej pôsobnosti obecného zastupiteľstva, paragraf 11 odsek 4, písmeno B, zákona o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov, čiže je to vlastne, aj v zákone je to menované ako osobitná kompetencia zastupiteľstva. Ďalej zapojenie obce do projektov spojené so záväzkom spolufinancovania, dotýka sa hospodárenia s majetkom a rozpočtom a aj delegovanie zástupcov obce do rady školy. To isté by som dovolila ako samostatný bod programu. V podstate tak náhodou som robila na posledné zastupiteľstvo Zroženkovú program a sme sa nad tým tak zamýšľali. Ja by som to nedávala tieto veci určite do toho bodu rôzne rozpočtové opatrenia, tieto projekty. Ono je to potom aj také transparentnejšie. Vy materiály dostanete, ale v podstate pre tú verejnosť, keď si prečíta pozvánku, tak vidí, čo sa ide rokovať a nie je to, poviem to tak, že skryté v tom bode rôzne, ale tak aj odprezentovanie tej práce obecného úradu a obecného zastupiteľstva. Ja som to dávala ako samostatné body a sú to finančné veci, čiže myslím, že to je tak. No, tak za mňa. Dobre, ďakujem pekne. Má niekto niečo? Ak nie, dávam hlasovať. Kto berie na vedomie kontrolu uznesení prijatých na minulom zasadnutí, kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že kontrola uznesení z predchádzajúceho zastupiteľstva bola vzatá na vedomie. Správa o činnosti obecného úradu od posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva. 16.6. sme mali prijatie predškolákov v obradnej miestnosti obecného úradu obce Klenovec. 25.6. sa konalo pracovné stretnutie Úmor Rimavská Sobota. 25.6. prebehlo oceňovanie občanov. 26. až 28. v obci boli Jemersko-Malnovské folklórne slávnosti. 36. Úmor Rimavská Sobota. 1.7. bolo stretnutie Mikroregión Sinec Kokavsko na Popročí. 8.7. som sa zúčastnila školenie štátneho fondu rozvoja bývania v Banskej Bystrici
a 18.7. to bolo túto sobotu, prebehol memoriál Pavla Slatinského. Dávam hlasovať, kto berie na vedomie správu o činnosti obecného úradu, kto je za. Ďakujem, je niekto proti, zdržal sa. Ďakujem, konštatujem, že správa o činnosti obecného úradu bola vzatá na vedomie. Interpelácia poslancov. Má niekto z poslancov nejakú interpeláciu? Ak nie, dávam hlasovať. Kto berie na vedomie? Šlo sa tam. Takže keď nie, tak netreba. Prejdeme na bod číslo 8. Prerokovanie zámeru prenájmu priestorov v lekárni. Dávam slovo pánovi inžinierovi Trnavskému. Tak vzhľadom na to, že po schválení predchádzajúceho, teda keď sme posledne schváľovali zámer na prenajm lekárne, sa nikto neprihlásil a momentálne prebehli nejaké rokovania s vlastníkmi lekárnickej siete, tak predpokladám, že bude treba schváliť znovu uznesenie o zámere na prenájom týchto priestorov. No vzhľadom na to, že si vyžadujú väčšiu rekonštrukciu, prípravu tých priestorov, tak neviem, uvažujeme, že či nedať ten minimálny prenájom 50 eur na mesiac. Neviem, či s tým budete súhlasiť. Chcete ešte niečo predebatovať o tom? Zásada hospodárenia nakladania s majetkom obce. Nemáme stanovenú minimálnu cenu prenájmu. Tak sú rôzne metre štvorcové, čiže tam... Ale Vždy sa určuje. za meter štvorcový, aby sme nešli 7 proti predpisom. Myslím, že tu tak nebavili sme sa raz, keď som robila tieto nájmy, že zastupiteľstvo určí. Hej, tak tam nie je stanovená podania. Vždy sa určí ten minimálny tu na zastupiteľstve, takže teraz momentálne je návrh, že minimálne nájomné bude v sume hodnote 50 eur. Poprosím ťa o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schváľuje zámer prenajať priestory nachádzajúce sa v objekte hotela Dekor, ktorý je postavený na parcele 524/4 a sú to vstupné priestory 11,7 m, predajňa 27 m štvorcových, denná miestnosť 13 m, sklad 26 m, ostatné priestory 12,2 m, s tým, že priestory budú aj naďalej využívané ako lekáreň, a to za minimálne nájom vo výške 50 eur za mesiac bez energií. Záujemcovia musia na vlastné náklady vykonať potrebné úpravy pre spustenie prevádzky lekárne. Ponuky na prenájom posielať do podateľného obecného úradu do 31.8.2026. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za návrh uznesenia, kto je za. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že návrh uznesenia bol schválený. Bod číslo 9. Príprava komunálnych volieb konaných dňom 24.10.2026. Dávam slovo pani matrikárke magisterke Kováčovej. Ako už viete, predseda Národnej rady Slovenskej republiky svojím rozhodnutím číslo 145 z roku 2026 vyhlásil voľby do orgánov samosprávy obci a voľby do orgánov samosprávnych krajov a určil deň ich konania na sobotu 24. októbra 2026, pričom voľby sa budú konať od 7. do 20. hodiny. Z uvedeného dôvodu je potrebné, tak ako po minulé roky pred komunálnymi voľbami, určiť úväzok starostu obce Klenovec počas funkčného obdobia rokov 2026 až 2030, kde navrhujeme na plný úväzok. Potom je potrebné schváliť volebný obvod pre voľby do orgánov samosprávy, kde tak ako po iné roky sme mali jeden volebný obvod, stanoviť a schváliť počet poslancov na ďalšie volebné obdobie, kde navrhujeme počet poslancov v počte 9 a zároveň dáme aj schváliť volebné okrsky a volebné miestnosti. A navrhujeme zase tak, ako po iné roky, ako sú občania zvyknutí, takže to by sa nemenilo.
Má niekto niečo k tomuto? Až nie, tak môžeme postupne prejsť, lebo budeme to schvaľovať osobitne. Poprosím vás prvé uznesenie prečítať. Takže obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schvaľuje v zmysle ustanovení paragrafu 11 odstavec 4 písmena I zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení, znenie skorších predpisov, rozsah výkonu funkcie starostu obce Klenovec na plný úväzok počas funkčného obdobia rokov 2026 až 2030. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za návrh uznesenia? Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že návrh uznesenia bol schválený. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schvaľuje v súlade so zákonom číslo 346 z roku 1990 o voľbách do orgánov samosprávy obcí, znení neskorších predpisov, jeden volebný obvod pre voľby do orgánov samosprávy obcí konaných dňa 24. októbra 2026. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za návrh uznesenia? Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že návrh uznesenia bol schválený. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schvaľuje v súlade s paragrafom 11 odstavec 3 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení, znení neskorších predpisov, počet poslancov obecného zastupiteľstva v obci Klenovec počas volebného obdobia rokov 2026 až 2030 v počte 9 poslancov. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za návrh uznesenia? Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že návrh uznesenia bol schválený. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schvaľuje pre voľby do orgánov samosprávy obcí a orgánov samosprávnych krajov v roku 2026 za A volebný okrsok číslo 1 a volebnú miestnosť v klube dôchodcov pre čísla domov od 1 do 224, za B volebný okrsok číslo 2 a volebnú miestnosť v pamätnej izbe rodákov pre čísla domov od 225 do 600 a za C volebný okrsok číslo 3 a volebnú miestnosť v základnej škole pre čísla domov nad 600. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za návrh uznesenia? Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem, konštatujem, že návrh uznesenia bol schválený. Ďakujem. Prejdeme na bod 10, prerokovanie žiadosti občanov a organizácií. Dávam slovo pánovi inžinierovi Trnavskému. No, máme tu nejakú žiadosť, ale keďže ju potrebujeme riešiť ako osobitný zreteľ a nie je dostatočný počet poslancov na schválenie, takže nejdeme ani predkladať dokonať. Dobre, ďakujem. Tak prejdeme na bod 11 rôzne. Dávam slovo pánovi Trnavskému. No, neviem teraz, ako ideme spraviť s tým prenajmom teda zubárke, keďže si zmenila meno, ale ešte stále nemá v obchodnom registri zmenu, takže či ideme schváliť len pre SSD a nejdeme schváliť zastupujúcu osobu a keď si zmení v obchodnom registri meno, tak podpíšeme zmluvu, alebo nejdeme to vôbec schváliť. Nie, lebo však SSN zastupuje ona. To by bolo neplatné. Treba ju vyzvať písomne. Musí zmeniť, keď predsa to má aj vzťahu k daňovému úradu, Všade inštitúcia to potrebuje. Tam je termín, kedy musí nahlásiť to nejako. Dobre, takže ďakujem. Dávam slovo pánovi magistrovi Píšovi. Ale dám skôr jeho a tak teba, lebo vieš ma o tom projektoch. Nech sa páči, dávam ti Miško slovo. Dobre, ďakujem pekne. Ministerstvo vnútra vyhlásilo opakovanú výzvu
na prekladanie žiadosti o poskytnutie dotácie zo štátneho rozpočtu prostredníctvom rozpočtovej kapitoly Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ktorej účelom je podpora zvýšenia ochrany pred požiarmi prostredníctvom výstavby, rekonštrukcie a modernizácie stavieb a opravy budov na účel hasičských zbrojníc. Obec Klenovec ako subjekt zaradený do celoplošného rozmiestnenia síl a prostriedkov na území Slovenskej republiky je oprávneným žiadateľom a môže sa uchádzať o poskytnutie podpory na modernizáciu hasičskej zbrojnice. V spolupráci s dobrovoľným hasičským zborom obce sme vyhodnotili potreby modernizácie budovy hasičskej zbrojnici a navrhujeme predložiť žiadosť o poskytnutie dotácie na realizáciu projektu ďalšej etapy modernizácie budovy. Tá by mala byť zameraná na stavebné opravy podlahy, garážovej časti a inštaláciu obnoviteľného zdroja energie, ktorý by mal byť fotovoltický zdroj elektrickej energie. Prínosom projektu bude zlepšenie podmienok na uskladnenie techniky hasičskej jednotky, vrátane ochrany pred vnikaním zrážkovej vody do budovy a zníženie prevádzkových nákladov budovy. Vypracovanie žiadosti o dotáciu bude spojené s nákladmi na projektovú prípravu a spolufinancovanie projektu. Bohužiaľ, k dnešnému dňu sa nám nepodarilo obstarať služby spojené s projektovou prípravou, čiže nevieme presne vyčísliť náklady na túto projektovú prípravu. Projektová príprava bude oprávneným výdavkom aktivity v prípade schválenia projektu a realizácie projektu. Zatiaľ sme v spolupráci s pani ekonomkou navrhli vyčleniť na tento účel sumu vo výške 5250 eur. Tá by mala byť použitá na spracovanie projektu stavby pre ohlásenie podľa stavebného zákona, ktorý bude zameraný na rekonštrukciu podlahy garážovej časti a osobitne bude spracovaná projektová dokumentácia pre vybudovanie obnoviteľného zdroja energie, ktorá bude vstupný pre stavebný zámer a pre projekt stavby. Úspešný prijímateľ je povinný zabezpečiť aj spolufinancovanie projektu vlastných a dvojných neverejných zdrojov vo výške minimálne 5% celkových výdavkov. My sme zatiaľ do uznesenia navrhli počítať túto spolúčasť prijímateľa z maximálnej možnej výšky dotácie, ktorá v obidvoch skupinách výdavkových dosahuje dokopy 95 000 eur, čiže 5% z tých 95 000 eur by bolo 4 750 eur. My nepredpokladáme, že projekt bude realizovaný v 100% výške týchto maximálnych oprávnených výdavkov, taktiež nepredpokladáme, že vyčerpanie prostriedkov na projektovú dokumentáciu dosiahlo tú výšku, ktorá bude vyčlenená, ale chceme vytvoriť podmienky pre úspešnú realizáciu tejto prípravnej fázy, takže radšej sme počítali s istou rezervou pre zabezpečenie hospodárnosti tých projektových výdavkov na projektovú prípravu. Samozrejme vykonáme prieskum trhu, obstaráme dodávateľa, ktorý ponúkne najvhodnejšie podmienky. Taktiež samozrejme sa budú realizovať len práce do výšky stavebného rozpočtu, ktorý bude spracovaný po spracovaní projektovej dokumentácie, ale zatiaľ sme sa v spolupráci s pani ekonomkou dohodli navrhnúť do uznesenia sumy tej výške 4750 eur ako spolufinancovanie. To ostane vlastne výdavkom obce a potom tú výšku 5250 eur na projektovú prípravu predpokladáme refundáciu pri realizovaní projektu, čiže malo by nám to byť preplatené vlastne do výšky toho spolufinancovania, čiže do 95% by nám to malo byť preplatené. Má niekto niečo k tomuto? Nejaké otázky? Podľa mňa, keď je taká možnosť a môžeme zvedadiť obecné budovy, bolo by škoda takéto niečo nevyužiť. Takže poprosím ťa, Miško, prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Klenovci schváľuje predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie na základe výzvy číslo 3 PHAZZ 2026 na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie zo štátneho rozpočtu prostredníctvom rozpočtovej kapitoly Ministerstva vnútra Slovenskej republiky na realizáciu projektu modernizácia hasičskej zbrojnice, ďalej zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami výzvy, zabezpečenie financovania projektových a inžinierských prác pre projekt do výšky 5250 eur, zabezpečenie finančných prostriedkov z vlastných zdrojov na spolufinancovanie realizovaného projektu vo výške najmenej 5% zo sumy celkových výdavkov projektu do výšky 4750 eur. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za návrh uznesenia? Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti?
Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že návrh uznesenia bol schválený. Ďakujem. Dávam slovo pani ekonómke inžinierke Vojkovej. Ďakujem pekne za slovo. Takže v prvom rade na zabezpečenie, ale teda na úhradu výdavkov spojených s bielensko-malonskými folklórnymi slávnostiami sme na poslednom zasadnutí obecného zastupiteľstva schváľovali sumu 10 000. Čím sme vlastne mali sumu 15 000 na výdavky, keďže príjmy sme nemali isté. Príjmy z bielensko-malonských folklórnych slávností boli v sume 7 482, to znamená, že túto sumu sme vedeli použiť na krytie výdavkov. Takže vlastne na zabezpečenie výdavkov spojených s Rontovkou sme mali 22 482 eur, čo je ale málo, pretože v súčasnosti máme vlastne faktúry za spravovanie a služby, ktoré nie sú uhradené. Ďalej máme zmluvy, ktoré takisto nie sú kryté v úplne v celej výške, takže navrhujeme, a taktiež teda ešte nám neprišli ani faktúry za prepravu folklórnych súborov, ktoré si netrúfame odhadnúť, v akej výške budú. Navrhujeme presunúť na zabezpečenie týchto výdavkov, respektíve na úhradu týchto výdavkov sumu 15 000 eur. Ak náhodou nebudú vyčerpané v tejto výške tieto výdavky, tak sa použijú na niečo iné. A tieto prostriedky by sme vlastne zobrali z položky, ktorú sme mali rozpočtovanú vlastne ako transfer súkromnej základnej umeleckej školy, tam mali vytvorenú rezervu. No tým, že vlastne zoberieme odtiaľ po týchto 15 000, tak tú rezervu tým pádom už mať viac nebudeme, to sme ju vyčistili. Ďalšia vec, tým, že vlastne sme mali v návrhu rozpočtu alebo schválené v rozpočte sumu 10 000 na príjmoch a rovnako aj 10 000 na výdavkoch, čo sa týka Rontovky, a skutočný príjem bol 7 482. Navrhujeme rozdiel 2518 eur, o túto sumu teda znižiť aj príjmy, aj výdavky. No a ďalej vlastne na zabezpečenie výdavkov v projekte modernizácie hasičskej zbrojnice navrhujeme použiť prostriedky rezervného fondu v sume 10 000 s tým, že vlastne 5250 eur, ako povedal kolega, by bolo použité vlastne na tie projektové inžinierské práce a 4750 eur by bolo použité na spolufinancovanie v kategórii 630 v sume 1250 a v kategórii 700 v sume 3500 eur. Ďakujem. Má niekto niečo k tomuto? Ak nie, ďakujem, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schvaľuje použitie prostriedkov rezervného fondu v sume 10 000 eur na projektové inžinierské práce v projekte modernizácie hasičskej zbrojnice 5250 eur, spolufinancovanie v kategórii 630 vo výške 5% z maximálnej výšky dotácie 25 000 v sume 1250 eur, spolufinancovanie v kategórii 700 vo výške 5% z maximálnej výšky dotácie 70 000 v sume 3500 eur a po B rozpočtové opatrenie číslo 4 2026 v zmysle paragrafu 14 odsek 2 písmen A, B, C a D zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy znení neskorších predpisov. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za návrh uznesenia, kto je za. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Ďakujem. Konštatujem, že návrh uznesenia bol schválený. Bod číslo 12. Diskusia. Otváram diskusiu. Nech sa páči. Ja by som sa ešte k tej deklarácii vrátiť. A tam sme hovorili, že plus energie, ako budeme účtovať. Napríklad za teplo, hej. Doteraz máme problém so reštauráciou skleník, že nevieme tým vyúčtovať, ako budeme to postupovať. Vlastne ešte budeme posielať teraz z TEFE tie vlastne sumy, ktoré sme mali faktúry, aby nám dali ten návrh, ktorý ešte stále nie je na to, že či by sa dali na to opraviť tú kotolňu. Prevziať ako to prevádzku. Áno, Či by aby chceli prevádzkovali, alebo potom vlastne až to nie je tak to, čo sa chcelo urobiť poriadky v tom. Lebo bude ďalšia nová zmluva, hej? Je, že či by sa aj celkom neotrli, že... Stále je to naša budova, nikdy nevieme, dokedy tam budú, hej. Nenaplnia sa ich očakávania.
a dobiehajú nás veci spred 3 rokov, ktoré sa zanedbali, že nemáme v poriadku prvú vec merače, hej, že keď niekomu prenajímame priestory, vykurujú sa z nášho spoločného vykurovania, tak tie merače už by sme mohli nejako doriešiť. Hej, že ďalší subjekt, kde nový, čo zasedáme, že na základe merače budú nefunkčné, čiže žiadne faktúry nám nebudú uhrázať potom, alebo len predávok nám budú platiť za energiu a nebudeme vedieť im urobiť žiadne vyúčtovanie, ako je so skleníkom. Musíme si sadnúť s tým, lebo ešte bol možno aj taký návrh, že keď by sa otrhli úplne od nás a budú mať konvektory a vykurované teplom elektrinou. Môžem? My platíme energie. Áno. Nevieme to urobiť aspoň podľa plochy zatiaľ. No, dobre, že musí sa nejaké riešenie navrhnúť, že koľko To sa zase, zmluva podpíše. lebo urobila sa aj zmluva s prevádzkovateľom reštaurácie, kde bolo vyslovené na základe meračov. Neurobil sa odpis počiatočného stavu na meračoch, merače boli nefunkčné, merače, všetko bol problém, čiže nevie sa urobiť vyúčtovanie na spotreby. To isté máme teraz s lekárňou, hej, čiže už stanoviť áno na základe niečoho, ako ideme fakturovať za energie. Lekárina skleník je jedna budova. Áno, to je všetko jedna budova. Podľa plochy urobiť aspoň internú smernicu, keď nemáme tie merače funkčné, nemáme ich funkčné, či sme neodpísali? Aj porucha tam bola, na meračoch nie. Nebol odpísaný počiatočný stav pre nájom skleníka a zase je rozdiel vo vykurovaní reštaurácie a lekárne, hej? Lebo pod reštauráciu patrí aj hotelová časť, kde momentálne majiteľ hovorí, že sa nekúri, hej, v určitých izbách, ktoré sú napríklad odstavené alebo čo, takže Len vravím, možno keď by ste urobili tak, že sa otrhnú úplne a dajú tam elektrické konvektory, tak možno treba ešte vlastne toto riešiť s nimi. Oni boli teraz aj presne pomerať a doniesú nám nejaký návrh toho, ako by to celé chceli vlastne prerobiť. Takže určite Keď si... sa bude tá zmluva s nimi finalizovať, tak tam to už vlastne... že aby sa na to zase nezabudlo. Keď oni to tak sú, tak sa to dozvúlia, teda že si budú platiť o to väčšiu elektriku a tak si budú kúriť. Elektromeru tam majú vlastný, alebo je podvojné? Tak nemá lekárne vlastný. No, veď za to, lebo Fero napríklad má, aj skleník má vlastný elektromer. Ale lekári musíme vlastne, keď mi Igor odpisoval každý... Nejaký podružný tam. Ale potom sa pýta, však nie je to, že nemá vlastné ako na seba, ale je podružné meranie. Áno, také. Samokúrenie. Najlepšie by pre nás bolo tak. Veď to uvidíme, či vôbec sa prihlásia. ešte na to, no. Potom sa to s tou zmluvou bude riešiť. Ešte nič nie je 100% isté. Veď to je v poriadku, len toto Bežne to treba Aby sa premyslieť, jasné. áno, nezabudlo. dopredu už akože nad tým. No. Dobre, ďakujeme pekne, berieme na vedomie. Má ešte niekto niečo do diskusie? Až nie, prejdeme na bod 13, kontrola schválených uznesení. Ďakujem. Takže obecné zastupiteľstvo prijíma nasledovné uznesenia. Uznesenie číslo 440 2026 bodu schválenia zverejného programu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schváľuje zverejnenie programu 23. rokovania. Všetci boli za. Uznesenie číslo 441 schválenie návrhovej komisie. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schváľuje návrhovú komisiu zložení inžinier Anger, inžinierka Dovalová, inžinier Struhár, PhD. Uznesenie 442 určenie overovateľov zápisnice. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec berie na vedomie, že za overovateľov zápisnice boli určení poslanci Čajko, pani doktorka Rušková. Uznesenie číslo 443 kontrola plnenia prijatých uznesení. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec berie na vedomie kontrolu plnenia prijatých uznesení z
22. zasadania obecného zastupiteľstva obce Klenovec konaného dňa 15.6.2026. Uznesenie číslo 444. Správa o činnosti obecného úradu od posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva a obecné zastupiteľstvo obce Klenovec berie na vedomie správu o činnosti obecného úradu. Uznesenie číslo 445. Prerokovanie zámeru prenájmu priestorov v lekárne obecné zastupiteľstvo schvaľuje zámer prenajať priestory nachádzajúce sa v objekte hotela Vepor číslo 61, ktorý je zapísaný na liste vlastníctva číslo 1238 ako priestory lekárne, tak ako boli uvedené metre štvorcové, s tým, že priestory budú naďalej využívané ako lekáreň, ako za minimálny nájom vo výške 50 € za mesiac bez energií. Záujemcovia musia na vlastné náklady vykonať potrebné úpravy pre spustenie prevádzky lekárne. Ponuky na prenájom posielať do podateľného obecného úradu do 31.8.2026. Uznesenie číslo 446. Príprava komunálnych volieb. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schvaľuje v zmysle ustanovenia paragrafu 11 odstavec 4 písmena zákona číslo 369 o obecnom zriadení rozsah výkonu funkcie starostu obce Klenovec na plný úväzok počas funkčného obdobia rokov 2026 až 2030. Uznesenie číslo 447. Príprava komunálnych volieb konaných dne 24.10.2026. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schváľuje v súlade so zákonom číslo 369 o voľbách do orgánov samosprávy obcí jeden volebný obvod pre voľby do orgánov samosprávy obcí konaných dňa 24.10.2026. Uznesenie číslo 448. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schváľuje v súlade s paragrafom 11 zákona číslo 369 roku 1990 o obecnom zriadení počet poslancov obecného zastupiteľstva obce Klenovec počas voľbného obdobia rokov 26 až 30 v počte 9 poslancov. Uznesenie číslo 449. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schváľuje pre voľby do orgánov samosprávy obcí a orgánov samosprávnych krajov v roku 26 a volebný okrsok číslo 1 a volebnú miestnosť v klube dôchodcov pre čísla domov od 1 po 224. Po B volebný okrsok číslo 2 a volebnú miestnosť v pamätnej izbe rodákov pre čísla domov od 225 po 600. A po C volebný okrsok číslo 3 a volebnú miestnosť v základnej škole pre čísla domov nad 600. Návrh uznesenia číslo 450. Obecné zastupiteľstvo v obci Klenovec schváľuje predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie zo štátneho rozpočtu prostredníctvom rozpočtovej kapitoly Ministerstva vnútra Slovenskej republiky na realizáciu projektu Modernizácia Hašitskej zbrojnice, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami výzvy, zabezpečenie financovania projektových a inžinierských prác pre projekt do výšky 5250 €, zabezpečenie finančných prostriedkov z vlastných zdrojov na spolufinancovanie realizovaného projektu v výške najmenej 5% zo sumy celkových výdavkov projektu do výšky 4750 €. Uznesenie číslo 451. Obecné zastupiteľstvo obce Klenovec schváľuje použitie prostriedkov z rezervného fondu vo výške 10 000 €, a to 5250 € na projektové a inžinierské práce v projekte Modernizácia Hašitskej zbrojnice. Rozpočtové opatrenie, presun rozpočtových prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu, pričom sa nemenia celkové príjmy a celkové výdavky, to znamená z tých bežných transferov súkromnej školy, tých 15 000 € na tovary a služby na Temerskom Malonskej folklórnej slávnosti o tých 15 000 €. Viazanie výdavkov 2518 €. Povolené prekročenie príjmov finančnej operácií zapojenie prostriedkov rezervného fondu vo výške 10 000 €. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem všetkým prítomným za účasť.